pozrime. Je 9 hodín. Zjedli sme polievku, rybu, zemiaky na slanine a anglický šalát. Deti pili anglickú vodu. Dnes večer sme sa dobre najedli. Bývame totižto nedaleko Londýna a voláme sa... Šmitovci. Zemiaky so slaninou sú veľmi dobré. A olej v šaláte nebol zatuchnutý. Olej od predavača na rohu je skutočne lepší než olej od predavača od naproti. Je dokonca lepší než olej od predavača na konci. Netvrdím však, že ich olej by bol zlý. Ale aj tak olej od predavača na rohu je najlepší. No tie zemiaky sa Mary dnes podarili. Naposledy sa aj nepodarili. A ryba bola čerstvá, až som sa oblizovala. Dva razy som si naložila. Nie. Tri razy. Ale aj ty si si naložil trikrát. Tretí raz si si však dal oveľa menej než prvé dva razy, zatiaľ čo ja som si dala o mnoho viac. Dnes večer som zjedla viac než ty. No polievka bola aj tak trochu štipľavá. Štipľavejšia než ty. A tiež v nej bolo priveľa póru a málo cibule. Škoda, že som Mary nepovedala, aby do nej dala trochu badianu. Na budúci sa o to postarám. Miss Parkerová pozná jedného rumunského obchodníka. Volá sa Popesco Rosenfeld a práve prišiel z Konštantínopolu. Je to veľký odborník na jogurty. Má diplom zo školy pre výrobcov jogurtu v Andrinopole. Hneď zajtra u neho kúpim veľký hrniec iričitého rumunského jogurtu. No tu v okolí Londýna nemávame často takéto veci. Jogurt je vynikajúci. Na žalúdok, obličky, apendicitídu a apoteózu. Povedal mi to doktor Mackenzie King. Je to dobrý lekár, možno mu dôverovať. Vždy odporúča len tie lieky, ktoré sám na sebe odskúšal. A prv než operoval Parkera, sám si dal operovať pečeň a pritom vôbec nebol chorý. No, ako je potom možné, že doktor sa z toho dostal, ale Parker umrel? No, lebo doktorová operácia sa podarila a Parkerova nie. No, Mackenzie potom nie je dobrý doktor. Buď sa obe operácie mali podariť, alebo obaja mali podľahnúť. Prečo? No, ak sa obaja nemôžu uzdraviť, svedomitý lekár musí zomrieť spolu s chorým. Veliteľ lode sa tiež potopí z lode vo vlnách, neprežije ju. Chorého nemožno porovnávať s loďou. A prečo nie? Veď aj loď má svoje neduhy. A tvoj doktor je rovnako zdravý ako nejaký korál. To je odôvod viac, aby sa potopil spolu s chorým. Ako doktor a jeho loď. Na to som nepomyslela. A možno je to tak, ale čo z toho podľa teba vyplýva? Že všetci doktori sú šarlatáni. A všetci chorí tiež. Iba námorníctvo je v Anglicku poctivé. Ale nie námorníci. Prirodne. Jednej veci nerozumiem. Prečo v rubrike oznamov vždy uvádzajú vek zosnulých, ale vek narodených neuvedú nikdy? Je to nezmysel. To mi nikdy nenapadlo. Pozrime, tu píšu, že umrel Bobby Watson. Pane Bože, pôbožiak, kedy umrel? A prečo sa tak čuduješ? Vieš dobre, že umrel pred dvoma rokmi. No pamätáš si predsa, že sme pred pol druhým rokom boli na jeho pohrebe? Samozrejme.
Samozrejme, že si pamätám. Hneď som si na to spomenula. Len nechápem, prečo sa čuduješ, že si to zbadal v novinách. Nebolo to v novinách. Ale presne pred 3 rokmi sme sa bavili o jeho pohrebe. Spomenul som si na to prostredníctvom asociácie. Škoda. Bol taký zachovalý. Bola to najkrajšia mŕtvola vo Veľkej Británii. A nevyzeral na svoj vek. Úbohý Bobby. Ešte 4 roky po smrti bol teplý. Skutočná žijúca mŕtvola. A aký bol veselý. Úbohá Bobby. Chceš povedať úbohý Bobby? Nie, mám na mysli jeho ženu. Volala sa rovnako Bobby. Bobby Watson. Keď boli spolu, nedalo sa ich odlíšiť, pretože mali rovnaké meno. Až po jeho smrti sa dalo skutočne zistiť, kto bol kto. No aj dnes sú ešte ľudia, čo si ju mýlia s mŕtvým a vyjadrujú jej sústrasť. Poznáš ju? Tak videl som ju iba raz náhodou, na Bobbyho pohrebe. Ja som ju nikdy nevidela. Je pekná. Tak má pravidelné črty, ale nedá sa povedať, že je pekná. Je veľmi vysoká, silná. Nemá pravidelné črty. Ale aj tak sa dá povedať, že je veľmi pekná. Je malá, štíhla. Je učiteľkou spevu. Je to smutné, že taká mladá už je vdovou. No ešte šťastie, že nemali deti. No, ešte to by im chýbalo. Deti, ubohá žena, čo by s nimi robila? Je ešte mladá, môže sa ľahko vydať. Ale kto sa postará o deti? Veď vieš predsa, že majú chlapčeka a dievčatko. Ako sa len volajú? Ako ich rodičia. Bobby a Bobby. A stričko Bobbyho Watsona, starý Bobby Watson, je veľmi bohatý a má toho chlapca rád. Mohol by sa postarať o jeho výchovu. Bolo by to prirodzené. A teta Bobby Watsonovej, stará Bobby Watsonová, by sa zase mohla postarať o výchovu céry Bobby Watsonovej, Bobby. A matka Bobby Watsonovej, Bobby, by sa potom mohla vydať. Má niekoho? Áno, jedného bratranca Bobbyho Watsona. Koho? Bobbyho Watsona? Počkať, o ktorom Bobby Watsonovi to hovoríš? No, o Bobby Watsonovi, synovi starého Bobbyho Watsona, zároveň, ktorý je strýkom zomrelého Bobbyho Watsona. To nie je ten istý, to je iný. To je Bobby Watson, syn starej Bobby Watsonovej, ktorá je tetou zomrelého Bobbyho Watsona. Myslíš Bobbyho Watsona, ktorý je obchodný cestujúci. Všetci Bobby Watsonovia sú obchodní cestujúci. Je to ťažké povolanie. Ale aj tak sa tam robia dobré obchody. No áno, keď nie je konkurencia. A kedy nie je konkurencia? Každý útorok, štvrtok a útorok. No, 3 dni do týždňa. Ale čo vtedy robí Bobby Watson? Oddychuje a spí. A prečo nepracuje, keď nie je konkurencia? Nemôžem všetko vedieť. Nemôžem odpovedať na všetky tvoje sprosté otázky. Som slúžka. Trávila som veľmi príjemné popoludnie. Bola som v kine s jedným mužom a videla som film so ženami. A po kine sme si dali pálenku a mlieko a potom sme čítali noviny. Dúfam, že ste trávili veľmi príjemné popoludnie, že ste boli s nejakým mužom v kine a potom, že ste pili pálenku a mlieko. A noviny. Vaši hostia, pán a pani Martinovci, sú pri dverách. Čakali na mňa. Neodvážili sa vojsť sami. Mali ste dnes spolu večerať? Áno, čakali sme ich. Boli sme hladní a keď neprichádzali, tak sme sa najedli bez nich. Celý deň sme nič nejedli, nemali ste byť preč. Vy ste mi dovolili odísť? Nebolo to na schvál. Kúpila som si nočník. Moja drahá Mary,
Otvorte Martinovcom a uveďte ich. My sa zatiaľ oblečieme. Prečo tak meškáte? Máte chodiť presne. Jasné? Dobre, teraz sa usaďte a počkajte. Prepáčte, pani, možno sa mýlim, no zdá sa mi, že sme sa už kdesi stretli. Ale áno, aj mne sa zdá, pane, že sme sa už niekde stretli. A nevideli sme sa náhodou v Manchestri? Tak to je dosť možné, pretože ja pochádzam z Manchestru. Ale netrúfam si však s istotou povedať, či sme sa tam stretli, alebo nie. Pane Bože, to je zvláštne, pani, a ja som z Manchestru. Tak to je zvláštne? No veru, to je zvláštne. Ibaže ja som z Manchestru odišiel, hádam, tak pred 5 týždňami. To je zvláštne, to je čudné, pretože aj ja som odišla z Manchestru, hádam, pred 5 týždňami. Oho. Išiel som vlakom s odchodom o 8:30 ráno a s príchodom do Londýna o 4:45. To je zaujímavé, to je čudné, pretože ja som cestovala tým istým vlakom, pane. Aha, takže sme sa mohli skutočne stretnúť vo vlaku. Ale áno, pane, veď vy máte pravdu, ale ja si na to skutočne nespomínam. Cestoval som druhou triedou, drahá pani. V Anglicku síce druhá trieda nie je, no ja som ňou aj tak šiel. Tak to je zaujímavé, to je čudné, pretože aj ja som cestovala druhou triedou. No ale v tom prípade sme sa možno videli v tej druhej triede, drahá pani. Ale áno, pane, to máte pravdu. Ja si na to nespomínam. Viete, cestoval som vo vozni číslo 8 v 6. kupe. Tak to je zaujímavé, to je čudné a toto je aká zhoda. Pretože aj ja som cestoval vo vozni číslo 8 v 6. kupe. Ale to je zvláštne, takže sme sa mohli skutočne stretnúť v tom 6. kupe, drahá pani. Ale áno, pane, áno, ja v každom prípade to nemôžem vylúčiť, ale ja si na to nespomínam. Pravdu povedať, drahá pani, ani ja si na to nespomínam. Avšak je v skutku možné, že sme sa stretli práve tam. A keď sa zamyslím, je to celkom pravdepodobné. Naozaj, istotne naozaj, pane. Sedel som na mieste číslo 3, pri okne, drahá pani. Pane Bože, tak toto je aké zvláštne, toto je aká zhoda. Pretože ja som sedela na mieste číslo 6, pri okne, oproti vám, drahý pane. To je zvláštne, to je čudné. A aká zhoda, sedeli sme teda oproti sebe. Možno sme sa videli práve tam. Ale áno, pane, áno. Ale ja si na to nespomínam. Ani ja. Odkedy som v Londýne, bývam na Bromfieldskej ulici, drahá pani. Pane Bože, tak toto už je také zvláštne, pretože odkedy bývam ja v Londýne, bývam na Bromfieldskej ulici. No ale v tom prípade sme sa možno videli na tej Bromfieldskej ulici, drahá pani. Tak ale vy máte pravdu, pane, ale ja si na to skutočne nespomínam. Bývam na čísle 19, drahá pani. Pane Bože, a ja bývam na čísle 19, drahý pane. No ale v tom prípade bývame v tom istom dome. Museli sme sa vidieť práve tam. Ale áno, pane, áno. Ale ja si na to nespomínam. Bývam na 5. poschodí. V byte číslo 8. A ja bývam na 5. poschodí, v byte číslo 8, drahý pane. No ale to je zvláštne. Viete, v mojej izbe je posteľ, ktorá je prikrytá zelenou prikryvkou. Táto izba s posteľou a zelenou prikryvkou je medzi klozetom a knižnicou, drahá pani. Tak toto už je nemožné, toto je zvláštne a toto je aká zhoda.
pretože aj v mojej spálni, ktorá je na konci chodby medzi klozetom a knižnicou, je posteľ so zelenou prikryvkou. No to je zvláštne, to je čudné. A aká zhoda, to je nezvyčajné. Bývali teda v tom istom dome. Spíme v tej istej posteli. No možno sme sa videli práve tam. Áno, pane Begge, máte pravdu, ale ja si na to skutočne nespomínam. Viete, mám dcerku, malú dcerku, býva so mnou, je blondiavá, jedno očko má biele, druhé červené a je veľmi pekná a volá sa Alica, drahá pani. Tak toto už je aké zvláštne, toto už je zaujímavé a toto je aká zhoda. Pretože aj ja mám dcerku. Je veľmi pekná, je blondiavá, jedno očko biele, druhé červené a taktiež sa volá Alica, drahý pene. Možno je to tá istá, drahá pani. Možno áno, drahý pane. Drahá pani, myslím, že nie je pochyb, že sme sa už kdesi stretli. A že ste moja... že ste moja vlastná manželka. Elizabeth, ja som ťa našiel. Donald, to si ty? Elizabeth a Donald sú v tejto chvíli priveľmi šťastní a preto ma nemôžu počuť. Odhalím vám jedno tajomstvo. Elizabeth nie je Elizabeth a Donald nie je Donald. Tu je dôkaz. Dieťa, o ktorom hovoril Donald, nie je dcérkou Elizabeth. Nejde o tú istú osobu. Donaldova dcérka má, podobne ako Elizabetina dcérka, jedno očko biele a druhé červené. No, Donaldova dcérka má pravé očko biele a ľavé červené, zatiaľ čo Elizabetina dcérka má červené očko ľavé a biele pravé. Na tejto prekážke, ktorá je skazou celej Donaldovej teórie, sa rúca jeho argumentácia. Napriek nezvyčajným zhodám, ktoré vyzerajú ako jasné dôkazy. Donald a Elizabeth nie sú rodičmi toho istého dieťaťa, a teda nie sú Donaldom a Elizabeth. Zbytočne on verí, že on je Donald, zbytočne ona verí, že ona je Elizabeth, nadarmo je presvedčený, že ona je Elizabeth, nadarmo je presvedčená, že on je Donald. Je to trpký omyl. Lenže, kto je Donald a kto ozajstná Elizabeth? Koho zaujme tento zmetok? Netuším. Ani sa nesnažme to zistiť. Nechajme veci tak, ako sú. Moje skutočné meno je Sherlock Holmes. Darling, teraz, keď sme sa už zase stretli, zabudnime na to, čo sa medzi nami stalo. Žijme tak, ako predtým. Áno, darling. Vítajte, drahí priatelia. Prepáčte, že sme vás nechali tak dlho čakať. Bolo našou povinnosťou prejaviť vám úctu, ktorú si zaslúžite. Len čo sme sa dozvedeli, že nás chcete poctiť svojou návštevou a prísť bez ohlásenia, išli sme sa rýchlo prezliecť do gala. Celý deň sme nejedli. Čakáme vás už 4 hodiny, prečo tak meškáte?
Ak naozaj? Tak, všetci sme prekladnutí. Hoci nie je zima. Ani prievan. Oh, našťastie nie. Trápi vás niečo, pane? Nie. Otravuje sa. Ale pane, vo vašom veku by ste sa skutočne nemali otravovať. Srdce nemá žiaden vek. No ale to je pravda. Tvrdí sa to. Tvrdí sa aj opak. Pravda je kdesi uprostred. No ale s tým súhlasím. Určite by ste nám mohli porozprávať veľa zaujímavých vecí. Drahá, povedz im, čo si dnes videla. Drahý, ale to vôbec nestojí za reč. Nikto by mi neveril. No tak nebudeme spochybňovať vašu úprimnosť. Urazilo by nás, keby ste si to mysleli. No ale urazilo by ich, keby si to myslela. Nuž teda, dnes som bola svedkom neobyčajnej udalosti. Skutočne neuveriteľné. No ale drahá, už to povedz. Ale nie, ja budem na smiech. No tak. Dnes, ako som išla na trh kúpiť zeleninu, ktorá je mimochodom čoraz drahšia. Kam to len spejeme? Ale drahá, si zle dievča, neprerušuj ju. Na ulici, vedľa kaviarne, som zbadala jedného slušne oblečeného pána. Mal asi 50, možno ani toľko nie, neviem. Ktorý? Ktorý čo? Ktorý čo? Drahá, si nechutná, neprerušuj ju. Drahý ty húvat, veď to ty si ju prerušil. Ale kušte! Čo robil ten pán? Nuž teda. Asi poviete, že si vymýšľam. Ale on si jedným kolenom kľakol na zem a ostal sklonený. Sklonený! Vylúčené! No ako vravím, sklonený. Tak podišla sa vám k nemu, aby som sa lepšie pozrela, čo tam on robí. No a? No a on si tam normálne, že zavezoval šnúr. Rozviazali sa mu. Úžasné. Úžasné. Keby mi toto hovoril niekto iný, neveril by som mu. Ale prečo nie? Prečo nie? Veď keď chodíte po vonku, môžete vidieť všelijaké neobyčajné veci. Tak napríklad dnes som videl v metre pána, ktorý sedel na sedadle a pokojne čítal noviny. Čo? Originál. A možno to bol ten istý. Pozrime, zvoní zvonček. Asi tam niekto bude. Idem sa pozrieť. Thank you.
to? Ja poviem aj ďalší príklad. Tak napríklad... Pozrime, zvoní zvonček. Asi tam niekto bude. Idem sa pozrieť. Nikto? Drahý, povedal si nám, povieš nám ďalší príklad. Je, áno, áno. Tak ja... Pozrime. Zvoní zvonček. Už nejdem otvoriť. Niekto tam predsa musí byť. Po prvý raz tam nikto nebol ani po druhý raz. Prečo si myslíš, že tam teraz niekto bude? Pretože zvonček zvonil. Ale to predsa nie je dôvod. No akože nie. Veď keď zvoní zvonček na dverách, znamená to, že tam niekto je a zvoní, aby sme mu otvorili. No ale nie vždy. Pred chvíľou ste to videli. No vo väčšine prípadov áno. Keď niekam idem, zazvoním, aby ma pustili dnu. Myslím si, že to tak robia všetci. A že keď zvoní zvonček na dverách, znamená to, že tam niekto je. Teoreticky to platí, ale v skutočnosti sa veci dejú inak. Veď si to pred chvíľou videl. Vaša žena má pravdu. No, jasné. Vy ženy neustále obhajujete jedna druhú. Dobre teda. Idem sa pozrieť, aby si nepovedal, že som tvrdohlavá, ale uvidíš, že tam nie je nikoho. Vidíš? Nikto tam nebol. Ach, tí muži. Vždy chcú mať pravdu. A vždy sa mýlia. Pozrime, zvoní zvonček. Niekto tam predsa musí byť. No už nikam nejdem. Videl si, že to bolo zbytočné. Skúsenosť nás učí, že ak počujeme zvoniť zvonček na dverách, znamená to, že tam nikdy nikto nie je. Nikdy. No, to nie je také isté. Dokonca je to chybné. Vo väčšine prípadov, keď zvoní zvonček na dverách, znamená to, že tam niekto je. A bude s tým otravovať ďalej. Aj môj manžel je veľmi tvrdohlavý. Niekto tam je. Nedá sa to vylúčiť. Nie. Áno. Vravím ti, že nie. V každom prípade nebudeš ma rušiť pre nič. Ak sa chceš pozrieť, choď si sám. Idem. Á! Hádujú dú! Je to veliteľ požiarníkov. Dobrý deň, dámy a páni. Dobrý deň, pani Smithová, vyzeráte urazené. Viete, moje ženy sa trocha dotklo, že nemala pravdu. No, viete... Pána, pani Smithovci sa troška pohádali, pán kapitán požiarníkov. No, vás sa to netýka, ale v každom prípade vyjadám ťa, aby si cudzích ľudí nezaťahoval do našich rodinných sporov. Ale drahá, veď to nie je také vážne. A veliteľ je starý priateľ. Jeho matka sa uchádzala o moju priazeň. A poznal som aj jeho otca. Poprosil ma, či by som mu nedal za manželku dcéru, ktorú jedného dňa budem mať. A ako čakal, umrel. No nie je to ani jeho, ani vaša chyba. O čo? O čo teda ide? Môj manžel tvrdil. Nie, to ty si tvrdila. Áno, to ona. Nie, to on. Nerozčuľujte sa. Pekne mi to porozprávajte, pani Smithová. Nuž teda. Nie je pre mňa ľahké byť k vám úprimná. Ale požiarník je predsa aj dôverník. Takže. Pohádali sme sa, pretože môj manžel tvrdil, že ak počujeme zvoniť zvonček, znamená to, že tam vždy niekto je. No ale to je celkom priateľné tvrdenie. Ja som zasa tvrdila, že ak počujeme zvonček, znamená to, že tam nikdy nikto nie je. Môže sa to zdať trošku zvláštne. Ale je to dokázané. A vôbec nie teoreticky, ale faktami. To nie je pravda. Veliteľ je predsa tu. Zvonil, ja som ušiel otvoriť a on tam stál.
Čo? Kedy? No hneď. Aha. Áno, ale až pri štvrtom zvonení tam naozaj niekto bol. A štvrté sa nikdy nepočíta. Nikdy. Vždy sa berú iba prvé tri. Pán veliteľ, môžem vám teraz aj ja položiť niekoľko otázok? Len do toho. Keď som vám otvoril a stáli ste tam, zvonili ste to naozaj vy? Áno, to som bol ja. Stáli ste pri dverách a zvonili ste, aby ste mohli vojsť. Nepopieram. Vidíš, mal som pravdu. Keď zvoní zvonček na dverách, znamená to, že tam niekto je. Nemôžeš povedať, že veliteľ nie je niekto. No, to iste nie. Ale ja ti opakujem, že tvrdím iba o prvých troch razoch, pretože štvrtý sa nepočíta. A keď zvonilo po prvý raz, boli ste to vy? Nie, nie, to som nebol ja. Vidíte, zvonček zvonil a nikto tam nebol. No, možno to bol niekto iný. A stáli ste dlho pri dverách? 3/4 hodiny. A nevideli ste tam nikoho? Nikoho, tým som si istý. Počuli ste zvoniť zvonček aj po druhý raz? Áno, ale ani to som nebol ja. A ani vtedy tam nikto nebol. Sláva! Mala som pravdu. Len sa neunáhli. A čo ste robili pri dverách? Nič, stál som. Premýšľal som o toľkých veciach. No a čo tretie zvonenie, to ste neboli vy? Áno, to som bol ja. Ale keď sme vám otvorili, tak sme vás nevideli. Lebo som sa skryl. Zo žartu. Nežartujte, pán kapitán. Toto je veľmi smutná záležitosť. Ale my stále nevieme, že či keď niekto zvoní, či tam niekto je, alebo nie. Nikdy tam nikto nie je. Vždy tam niekto je. Urobíme to takto. Niekedy, keď zvoní zvonček, tam niekto je. A inokedy tam zase nie je nikto. No ale to sa mi zdá celkom logické. Aj mne. No, v skutočnosti veľmi jednoduché. Poboskajte sa. Pred chvíľou sme sa už poboskali. No, majú dosť času. Poboskajú sa zajtra. Pán veliteľ, keďže sa až tak neponáhľate, sadnite si na chvíľku a odložte si prílbu. Prepáčte, no nemôžem sa dlho zdržať. Rád si odložím prílbu, ale na to, aby som si sadol, na to nemám čas. Musím sa priznať, že som k vám prišiel kvôli celkom inej veci. Ja som tu služobne. Tak kvôli čomu, pán kapitán? Prosím vás, prepáčte moju indiskrétnosť, ja... Môžem pred nimi? O, ale pokojne! No, ale sme starí priatelia, nemáme pred sebou tajnosti. No tak? Už takže... Horí u vás? Prečo sa na to pýtate? Prepáčte, prosím, no mám príkaz uhasiť všetky požiare v meste. Všetky? Áno, všetky. O! No ja neviem. Nezdá sa mi. Tu nič nie, nie taký pálenie, nič. Vôbec nič, ani nejaký ohník. V krbe niečo na pobalej pivnici, ale aspoň zárodok požiaru. Ja. Pán kapitán, viete, ja vás nechcem znervózňovať, ale myslím, že v tomto okamihu u nás nič také nie je. Ale sľubujem vám, že čo len sa niečo objaví, dám vám vedieť. Nezabudnite na to, veľmi mi tým pomôžete. Sľubujem. A u vás? Nič nehorí? Žiaľ. No, v dnešných časoch to nejde najlepšie. No, veru, takmer žiadny požiar. Iba také drobné záležitosti, nejaká tá stodolá pivnica, nič seriózne. Nevynáša to. A keďže výkony nie sú prémie, sú veľmi slabé. Nič nefunguje, všade je to rovnaké. Obchod, poľnohospodárstvo, ani oheň. Tento rok je to jednoducho slabota. Niet obilia ani ohňa, no. Dokonca ani záplavy. Ale cukor je. Pretože sme ho doviezli z cudziny. S požiarmi je to ťažšie, príliš vysoká dáň. Aspoň, že boli jedna či dve otravy plynom, ale čo to je? Minulý týždeň sa tak otrávila jedna mladá žena, nechala pustený plyn.
A čo, zabudla ho vypnúť? Ale nie, myslela si, že je to jej hrebeň. Aha. Tieto zámeny sú vždy nebezpečné. A boli ste u predávača zápaliek? To nestojí za reč, je poistený proti požiaru. No tak naštívte v mojom mene vikára vo Wakefielde. Nemám právo hasiť požiar u kňazov, biskup by sa nahneval. A okrem toho svoje ohne si hasia sami, alebo to dajú urobiť vestálkam. Skúste u Duranda. Jo, tam už vôbec nemôžem, nie je totiž Brit. Je len naturalizovaný. A tí môžu vlastný dom, ale nemajú právo dať si ho hasiť v prípade požiaru. Ale minulý rok, keď tam horelo, tak ho hasili. O, robil to on sám, potajomky. No nebudem ho predsa udávať. Ani ja nie. Pán veliteľ, no neponáhľate sa. Tak ostaňte ešte chvíľku, robíte nám radosť. Áno. Chcete, aby som vám rozprával vtipy? Áno, vtipy! Vtipy! Skoro vtipy! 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 A čo je ešte lepšie? Požiarnícke historky sú všetky skutočné a reálne prežité. No, ja rozprávam len to, čo som sám prežil. Nič vyčítané z kníh. Toto mi postrážte, prosím. Áno. No, začnite! To začnite! Začína! Ja vás chcem poprosiť, aby ste sa na mňa tak nepozerali, ja mám potom trému. Dobre viete, že som hamblivý. Pokúsim sa predsa len začať. Ale sľúbte mi, že nebudete počúvať. No ale keď vás nebudeme počúvať, tak vás nebudeme počuť. O, to som nezobral v úvahu. Dobre, takže. Už takže. Pes a vôl. No. Experimentálna bajka. Jedného dňa sa iný vôl spýtal iného psa. No. Počuj, prečo si neprehltol svoj chobot? No. Odpusť, odpovedal pes. Myslel som si, že som slon. Aby sme mohli nepoučenie? Nájsť ho musíte predsa vy. Má pravdu. Povedzte ešte nejakú inú. Jedno teliatko raz zožralo priveľa drveného skla. Preto muselo vrhnúť mladé. Priviedla na svet teliatko. No keďže krávka bola chlapec, teliatko ho nemohla volať mama. A krávka ho nemohla volať ani otec, lebo teliatko bolo ešte malé. No, takže teliatko sa muselo oženiť s istou osobou a na radnici spravili všetky opatrenia podľa zaužívaných postupov. Teraz vám poviem jednu bajku, ja. Had a líška. Jedného dňa prišiel had k líške a hovorí jej. Zdá sa mi, že vás odniekiaľ poznám. Líška mu odpovedá. Aj mne! Had hovorí. Dajte mi nejaké peniaze. Líška nedáva peniaze. Odpovedalo listivé zviera a radšej skočilo do údolia plného jahôd a slepačieho medu. Had ju tam už čakal a smial sa mefistofelovským smiechom. Líška potom vytiahla svoj nôž a kričala na ňo. Ja ťa naučím žiť. Potom sama vzala nohy na plecia a obrátila sa mu chrbtom. Nemala šancu. Had bol rýchlejší. Presne miereným úderom ju trafil do čela, líška sa rozletela na 1000 kusov a ona pritom revala. Nie, nie, 4 razy nie, ja nie som tvoja dcéra. Zaujímavé! Nebolo to zlé? Príjmite moju gratuláciu. Nebolo to bohvie čo a okrem toho som ju poznal. Ale nebola to pravda. Bola. Na nešťastie. Teraz ste na rade vy? Pani Smithová. Ja poznám iba jednu. No môžem vám ju povedať, volá sa Kytica. Moja žena bola vždy romantická. No, typická Britka. No takže. Istý snúbenec
Raz priniesol svojej snúbenici kyticu kvetov a tá mu za ňu povedala ďakujem. No prv než mu povedala ďakujem, on jej bez jediného slova kvety vzal. Chcel jej dať príručku, vraviac, beriem si ich späť, povedal jej, dovidenia. A vzdialil sa sem, aj tam. Očarujúce. Pán Smith, vašu manželku vám môže závidieť celý svet. Máte pravdu. Moja žena je stelesnenie inteligencie. Je dokonca inteligentnejšia než ja. V každom prípade je oveľa ženskejšia, aspoň sa to vraví. Pán veliteľ, povedzte ešte nejakú. Nie je veľmi neskoro. Ale aj tak povedzte. Ja som veľmi unavený. Ale tak urobte nám túto službu. Ale veľmi vás prosím. Nie. Ale no tak pán veliteľ, no čo robíte? Veď máte srdce z ľadu, horí mi nedočka vo vzpravo. Dobre teda. Dobre, dobre. Ešte jednu. On súhlasí. Tu nás chce ešte otravovať? Neskutočné! No nič, no. Bola som asi tri veľmi slušná. Už takže. Nátka. Môj švagor mal z otcovej strany bratranca, ktorého strýko z matkinej strany mal nevlastného otca, ktorého starý otec z otcovej strany sa po druhý raz oženil s istou mladou domorodkyňou, do ktorej sa zaľúbil a s ktorou mal syna, čo sa oženil s nebojácnou lekárničkou, ktorá nebola nikto iný, než neter jedného neznámeho britského lodného ubytovateľa a ktorej adoptívny otec mal tetu plynulo hovoriacu po španielsky a ktorá bola pravdepodobne vnučkou istého inžiniera, čo umrel v mladom veku a sám bol pritom vnukom majiteľa vinohradov, vyrábajúceho... Čože? No, vyrábajúceho... Mizerné víno! Ktorý mal však druhostupňového bratranca. Takého domáckého chlapíka, rotmajstra, ktorého syn sa oženil so skutočne peknou mladou ženou. Rozvedenou. Jej prvý manžel bol synom istého úprimného vlastenca, ktorý... úprimný vlastenec. Ja som sa... Sekundičku. Úprimného vlastenca, ktorému sa podarilo jednu zo svojich dcér vychovať v úprimnej túžbe po dosiahnutí bohatstva, a tak sa mohla vydať za poľovníka, ktorý poznal Rothschilda a ktorého brat. A ktorého brat, potom ako viackrát zmenil pohlavie aj povolanie, sa oženil a mal dceru, ktorej neduživý pradedo nosil okuliare od svojho bratranca, švagra jedného Portugálca a nemanželského syna istého neveľmi chudobného mlynára, ktorého súkojenec si vzal za ženu dcéru starého vidieckého lekára, ktorý bol sám súkojencom istého mliekara a ten bol zase nemanželským synom ďalšieho vidieckého lekára. Trikrát ženatého, pričom jeho tretia žena... Ale tú tretiu ženu som poznal, jedávala kura vo svojom hniezde. To nebola ona. No, pokračujem, pričom jeho tretia žena a jej dcéra bola široko ďaleko najlepšou porodnou babicou, ktorá pomerne zavčasu ovdovela. Presne ako moja žena. Znovu sa vydala a vydala sa za jedného bujarého znára, ktorý urobil dcére istého železničného prednostu dieťa, ktoré sa nevedelo uplatiť na ceste životom. No železničnej ceste. A vtedy sa znovu oženila dcéru a má toto... No. A ktorej... A ten jej otec, teda to dieťa, sa muselo oženiť s jednou uličníčkou. Pouličnou predavačkou ovocia. Jej otec mal brata, takého starostu malého mestečka, ktorý si zobral jednu blondiavú učiteľku, ktorej bratranec Rybár... Čože sú bar? ...sa oženil s ďalšou blondiavou učiteľkou, tiež Máriou. A jej brat si zobral zasa ďalšiu Máriu a aj tá bola blondiavá učiteľka. Je preto blondína, nemôže sa volať nejako inak iba Mária. No a jej otca vychovávala v Kanade istá stará žena. Netier farára, ktorého matka, stará matka, zvykla niekedy v zime, napokon ako všetci ľudia, dostať nátku. Mm,
Čudný príbeh. No, ani sa mi veriť nechce. Keď dostanete nádchu, treba si vziať stúžky. Je to síce zbytočné, ale absolútne nevyhnutné. Pán veriteľ. Celkom som nepochopila vašu históriu. Ako to? Pri tej starej matke. Toho farára. Hlava sa mi z toho kam si zatára. Farára sa vždy zatára. Áno, áno, veliteľ. Ešte raz. O! Ešte raz! Ešte raz! Ešte raz! Ešte raz! Ešte raz! Áno! Juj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 
nesmiem zabúdať. A závisí od toho, koľko je hodín? My nemáme hodiny. A pendlovky? Idú zle. Ukazujú opačný čas. Vždy musia tvrdiť opak. Pani, pane! Čo chcete? Čo tu robíte? Prepáčte, aj dámy, aj páni, ale tiež by som vám chcela povedať jeden príbeh. Čo tu vraví? Ja myslím, že služka našich priateľov sa zbláznila. Aj ona chce povedať nejaký príbeh. Prečo sa považuje? Jo. Vy čo sa sem pletiete? Ste skutočne nemožná, Mary. To je ona. To nie je možné. Vy? To nie je možné. Vy? To je tu? Čo to má znamenať? Vy sa poznáte? Že či? Konečne. Ja som taká šťastná, že som vás našla. V tomto okolí Londýna sa dejú také veci. Je to skutočne nemiestné. Ona uhášala moje prvé ohne. Som jeho malý vodotrysk. No. Drahí priatelia, keď sa veci majú takto, veď tieto pocity sú celkom pochopiteľné, ľudské a úctyhodné. Ale áno, všetko ľudské je úctyhodné. Vadí mi, že je tu medzi nami. Nemá potrebnú výchovu. Máte priveľa predsudkov. Prepáčte, ja viem, že sa ma to asi netýka. Ale domnievam sa, že slúžka je napokon vždy iba slúžka. Aj keď je niekedy celkom dobrý detektív. Pusť ma! Nič z toho nerobte, nie sú až taký zlý. Vy obidvaja ste taký dojemný, ale tiež tak trochu... Tak to je presné. Tak trochu vidomý. No dovolte ešte, aby som dokončil svoju myšlienku, ktorú cudzinci, ba dokonca ani odborníci, nechápu. Totižto jest tu je istá britská zdržanlivosť. Vďaka ktorej teda, aby som sa presne vyjadril, a čo sa samozrejme netýka vás... Ja by som vám chcela rozprávať. Nič nehovorte, Mary. Ale ja by som... Moja drahá Mary, choďte pekne do kuchyne a tam si pred zrkadlom čítate tie vaše básne, dobre? Ja nie som služka a tiež si pred zrkadlom čítam básne. No ale keď si sa dnes ráno pozeral do zrkadla, tak si sa nevidel. Lebo som tam ešte nebol. Aha. Alebo by som vám aspoň mohla zarecitovať jednu krátku báseň. Milá Mary, vy ste strašne tvrdohlavá. Tak vám ju zarecitujem, dobre? Z úcty ku kapitánovi sa báseň volá Oheň. V lesoch žiarili polikandre. Kameň zahorel, dom zahorel. Muži zahoreli, ženy zahoreli, vtáci zahoreli, nebo zahorelo, zem zahorela, dym zahorel, popol zahorel, oheň zahorel a všetko zahorelo, zahorelo, zahorelo všetko, zahorelo, zahorelo všetko, zahorelo. Ha, hoci z tých veršov sála, doby ste teplo. Mne sa to zdalo úžasné. Aj keď. Preháňate. Počujte, ale to všetko je veľmi subjektívne. Ale taká je moja koncepcia sveta. Môj sen. Môj ideál. To mi... Pripomína, že musím ísť. Keďže nemáte hodiny, tak presne o 3/4 hodiny a 16 minút mám na opačnom konci mesta požiar. Mal by som sa ponáhľať, hoci by to nemalo byť nič väčšie. A čo to bude, pán kapitán? Nejaký ten
ohník v krbe. Ale ani len to nie. Jedno pálenie v žalúdku a jedno chvíľkové vzplanutie. Mrzí nás, že odchádzate. O, bola s vami zábava. Vďaka vám sme spravili skutočne rozumnú štvrť hodinku. Roza. A čo plíši ma spevačka? Tá má stále rovnaký účes. Ten už teda. Dobre teda. Dovidenia, dámy a páni. Dovidenia a teda ohňa. Joj, dúfajme. Aj vám. Môžeme začať? Môžeme. Môžem svojmu bratovi kúpiť vreckový nožík, ale vy nemôžete vášmu starému otcovi kúpiť Írsko. Kráčame síce pomocou nôh, ale zahriať sa môžeme pomocou elektriny alebo uhlia. Keď dnes kúpiš veľkú morku, zajtra ti vytrhnú štvorku. Na život treba hľadieť cez okno. Ak ju stolička nemá, tak si na ňu môžeme sadnúť. Treba vždy myslieť na všetko. Plafón je hore, podlá a dole. Keď poviem áno, je to len spôsob vyjadrovania. Každému jeho vlastný osud. A-C. I-O-U. A-C, I-O-U. A-C, I-O-U. Neviem po španielsky tak dobre, aby ste mi rozumeli. Dám ti papuče mojej svokry, ak mi dáš rakvu tvojho manžela. Hľadám kňaza monofizitu, ktorého ožením s našou slúžkou. Ale chlieb je strom. Zatiaľ čo chlieb je takisto strom, každé ráno sa na osvite z dúba rodí dúb. Môj stric žije na vidieku, ale pôrodnej baby sa to netýka. Nebuďte ako moriak. Radšej obímte sprisahanca. Ale charity begins at home. Automobil je veľmi rýchly, ale kuchárka varí lepšie jedlá. Je dokázané, že spoločenský pokrok je lepší cukrom. Preč s krémom na topánky. Ale s čiernym leskom na topánky sa nám nebudú lesknúť okuliare. V poriadku. Ale za peniaze si predsa môžeme kúpiť všetko, čo chceme. No radšej sa byť so zajacom, ako spievať pred palácom. Kaktus, koksis, ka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 k
Psi majú blchy. Psi majú blchy. Volaj Lajno, Lajnuj vola. Volaj Lajno, Lajnuj vola. Volaj Lajno, Lajnuj vola. Vyletela muška z brúška. Volaj Lajno, Lajnuj vola. Vláčik robí! Fff, čiarka. Fff,
Čiarka, fff, čiarka, fff, čiarka, fff, čiarka, fff, čiarka, fff, čiarka, fff, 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 b, m, k, v, z, h, i, k, j, l, m, a, z! Na slanine a anglický šalát. Deti pili anglickú vodu. Dnes večer sme sa dobre najedli.